Ahojte, opäť vás zdravia Liptáci, tentokrát z Liptovských hôr. Janos Močiara, Tomi, Gabči. Gabči v okuliároch. Rodíme sa po kolenách snehu, ideme na vrch Salatín nad morskou výškou 1630 metrov nad morom, kde prespíme, postavíme celtu, provizorný bivák a ukážeme vám, ako to funguje v drsných Liptovských horách. Sľúbili mi stany, dostal som ani ten. A to už všetko uvidíte o chvíľu. V dnešnej časti Liptákov. V dnešnej časti Liptákov uvidíte. Tomi sa bude oblizovať až za ušami. Gabči bude opakovať tú istú otázku. Chalani, už sme tam. A Jano mu bude odpovedať. Momentálne sme trošku poblúdili. Video začal natáčať. Hej, a to ako? Lebo ja som dal video, ty kokos. Aha. A myslel som, že to je fotiť, čo? Otvárame fitko, ešte ani nohy. Ideme bombiť tréning s chalanmi, našim trénerom Kikom, s Tomášom. Ideme na to. Takže toto je náš tréner, ktorý urobí na počkanie salto. Najväčší teammate v našej plnejšej okrese. Máme tu čest makať s ním. Kikoslav, hajdoci. Zdraví vás. Náš kameraman zhazuje brúško. Tréning je za nami, ideme do práce a potom sa chystáme do hôr. Na kopček. Potený ako... Čo? On sa balil hodinu. Viete nakupovať do Kaufu? Tu máme trik. Uberiete si kľúčik. To si zabil! Pokračovanie typu Žabčího. Hlavne si nezabudni ten kľúčik zobrať potom. Takže máme nakúpené. Ideme k Janovi. Po
obalíme sa, odšťavíme si, nachystáme sa a ideme. Kapči zvoní. Ruksaky zbalené, ideme si dať energy nápoj. Poldeci. Toto je liptovské poldeci. Na obrázku je slivka, ale v skutočnosti tam je zázvor. To, aby nám v noci nebola zima. A zázvor je taký štiplavý, že vám maličky vykrúti. Na zdravie. Ruspe. Gabči, čo je lepšie, borovička či zázvor? Buďte, duchale. Gabči mu je zlé pitoko so zeleniny. Ja som to pýtil. Ty zázvor. Uj. Daj sa čo riad. Na zapisy. Ako ideme spať, Janči? V skratke. Spáca, delta, karimatka, lopata, nejaké lana, paličky do lavíny, nejaké oblečenie. Čiže spíme pod celtou vo výške 1630 metrov. Toto je naša turistická klasika, že Gabči aj po urgenciách vyslovene, že aby si nabil čelovku, tak si ju čo? Nenabil. To je klasika. Momentálne je o 10 po 8, už hodinu šlapeme, snehu pribúda, sniežik padá, ale ide sa dobre. Už to svieči. Snehu po kolena, ale ideme, nezdávame sa. Prinášame vám exkluzívne porovnanie čeloviek. Je Gabčiho čelovka, čelovka Tomiho. A nachádzame sa v Rastockom sedle vo výške 1234 metrov. Na Salatín je to ešte hodina 25 odtiaľto. 1630 metrov. Uvidíme, koľko to bude trvať nám. Snehu je dosť hodne, po kolena, takže tempo je pomalšie. Gabči, makáme! Gabči, kde si? Asi si istý, že vieš, že ideme po správnej ceste? Momentálne sme trošku poblúdili. To si zabil. Je hmla, takže orientácia v teréne je horšia. Značku sme už nevideli asi 20 minút. Ale tým, že to tu poznáme, že sme tu už boli niekoľkokrát, približne vieme, kde sme. Aspoň na Liptove. Aspoň dúfame, že na Liptove. Gabči, aké máš z toho pocity? Ani už sme tam. Je sneh asi po pás. Vrchol Salatína, 1630 metrov nad morom. Zvládli sme to. Two
Chlapi, zálesník. A toto škrkátko odporúča Janez Močiara. Ňam, to je niečo na zohriate tela i ducha. Snehový čaj. Ty kokos, to je liptovský snehový čaj. Chutí tak lepšie tá. Plná chuť. Takže Janči práve dokončuje podlahu. A vykurovaná. Hlavne, počujem, a vyťahni vodováhu, aby to bolo zarovno, hej? Kučo robí podlahové kúrenie. Boty. Ako kameň, ty kokos. Chalani, ešte 5 minút. Takéto zamrznuté topánky nám môže zavidieť každý. Úplne každý, kto nemá topánky. Ale ten, kto má topánky, ten nemusí. Urob čaj. Hej, mohol by si. Ako ja som ti ich zhnul, toľko by si si nedal náhodou? No. Vieš čo, nemusím moc. Ale ak by si náhodou robil kakaoko. Toto je lepšie ako studená sprcha, dať si takú tónu. Topánočku. Nechávaj boty na balkóne každé ráno. Základom každého bivakovania je záhrab, kvalitný spacák, kvalitná karimatka a takáto celtička, aby vám nesnežilo na hlavu. Kde ten Gabodu? Do pekla. Do kopca posledný, z kopca posledný. O 2,5 hodiny neskôr je to on, živý. Trávime piatkové noci my. Včera sme si s Janom dali taký challenge, povedali sme si, že nebudeme jesť, tak sme celý deň boli na šťavách, boli sme vo fitku v práci a nakoniec tu. A ako vidíte, tak žijeme. Ako vidíte, ja som rodený turista. Teším sa domov na posteľ a kávu. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. A samozrejme nezabudni dať like, koment. A čo to? Subscribe. A subscribe. A follow na Instagram. Odchádzame domov na kavičku. Čaute.